Všetko, čo viem o sile liečivých rastlín a o tom, ako ich používať, som sa naučil od môjho otca a starého otca. Patrí to v našej rodine už mnohé generácie. Zbieram liečivé rastliny v horách. Často musím za nimi chodiť ďaleko od mojej dediny. Čoraz ťažšie sa hľadajú, ich čoraz menej a pomaly myslím. Je potrebné okamžité riešenie, aby sme zabezpečili udržateľnosť využitia liečivých rastlín v prospech ľudstva a prírody. Harpagofit ležatý je známy na celom svete a používa sa na